Takže Adamko, hej, vítam ťa, som tu na mojej záhrade, hej. Aktuálne som v tejto mojej krásnej 210 červenej presúval karbec sem. Rovno som aj nádrž prehodil, lebo v tejto mám benzín a v tejto druhej nemám, ani tam nemám tú hadičku. Tak som si povedal, že kašľať, tuto si hodím sem na zem. A vieš čo, ono je niekedy ľahšie tam hodiť rovno aj celú nádrž. Takže, najprv keď chceš dať dole karbec, tak si dáš dole túto hadičku, hej. Áno. Túto hadičku si dáš dole z neho. Potom musíš mať vypnutý benzín. Hej, to je prvá vec. Musíš mať vypnutý benzín. Inak ti vyteče, rozleje sa, budeš mať špinavý motor, dostane sa ti voda do prevodovky, teda olej a všeobecne zmes do prevodovky, zasereš si celú babetu, super. Takže vypol si benzín, hej, dal si dole túto hadičku, hej. Teraz si odmontuješ túto hovadinu, to sa volá, že krytka filtra vzduchového, ten máš túto pekne krásne, tak ty ide až sem. Áno. A potom si môžeš začať skladať tento karbec, hej. Tu si odmontuješ, toto je Jikov, ty potrebuješ teraz Delor, to si tam dať, hej. Dáš si dole tieto dve skrutky a hneď následne na to, túto z plynu, hej, tuto máš takú, ja ti to ukážem, ja som to už odmontoval. Tuto máš takto pekne krásne takúto blbosť a k tomu jeden šrobík, jednu skrutku. To máš túto dierku na to, tam je skrutka, tu si odmontuješ, toto si vyťahneš, toto si povolíš a odtiaľto si pekne krásne vyťahneš bovdeník. Bovden vyťahneš ho tuto dole a bum, karbec zložíš a dáš tam nový, dáš si tam Delorto a takto isto ho primontuješ, takto isto na ňo natiahneš ten bovden, ktorý tam chceš dať a tak isto ako si ho vybral, tak ho aj dáš naspäť sem hore a bum, babeta ti pôjde jak strela, pôjde ti 550. Toto by mohlo ísť tiež nejak tak, keby to malo Delorto a keby to malo výbrus a nemalo to 10-ročný motor, s ktorým nikto nejazdil už pol roka. No nič, tak dúfam, že sa ti toto videjko, návodík o tom, ako prehodiť karbec páčil. Ak nie, máš smolu. Hej, a ešte jedna vec, lomeno tip. Bezpodmienečne, ja už som si ich teda umýl, ale bezpodmienečne si zasereš ruky od vazelíny, s tým počítaj. Toto musí byť namazané vazelínou. A v prípade, že nie, tak tam máš starú vazelínu, alebo tam nemáš žiadnu vazelínu, tak si tam daj novú. Nová stojí do 10 € v železiarstve, alebo kúpiš vlastne kdekoľvek. Dobre, tak s Bohom.